Dok se ne dobi toto, jedna je s druge strane. Na špiku nám daň nedýka, ale zrýbi sa. Dobre. Uvidíme, že teraz sa bude nejak takzvané rozpílenie na poli. Dobre, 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 nič. Nešmurkáme. Tak toto bude dokonale. Neboj sa, dneska sa ti to večer bude rátať. Tak čo sa ide, ja teraz som veľmi zvedavý. Teraz máš takú dobrú pozíciu na tej zemi. Kto má poťak, chodí si. Veríme si. Ruky to prežili. Nohy to prežili. Ruky to opäť prežili. Druhá ruka. Dobre. Ďal zatlískame, lebo to bolo úžasné. Není len tak. Ďakujem, Romane, ešte ostaň. Ruky naspäť k telu. Aj ruky, aj nohy, výborne. Potrebujem ešte jedného dobrovoľníka, kto by šiel. Trošku väčšie, no vidíš, super, poď. Poď, poď, nechám by sa, poď. Bicykel, batok dolu. Ahoj, voláš sa? Matúš. Matúš. Matúš, prosím ťa, pre teba úloha veľmi jednoduchá. Požičam ti môj bicykel. A tu budeš, Romana, veľmi jednoducho obskakovať na bicykli terasci. Poď, poď, neboj sa. Ono sa to zdá byť ťažké, takže ja ti vysvetlím princíp. Proste prídeš ku nemu a začneš mu obskakovať predným kolesom hlavu. Dobre, poď na to. Jak to vidíš, Roman? Úloha. Tak čo, ideme na to? Nie, tak si nahni vedľa neho. Dobre, a Marek si vás teraz zoberie. Marek povedal, že dneska sa necíti, tak chlapci, vyklaďte sa. Dobre to bolo, super. Opatrne. Takže ešte pridáme nejaký štyrok. Chlapci, nedýchame. Nebojte sa, budete sa môcť pochváliť, že ste boli figuránti v triále. Čerte, vy ste takí dáky chlapí tu všetci, vy ho nepodporíte. Poďme, zatleskáme mu. To bude náročné. Nie, ja si síce no, ale je extrémne teplo, tak sa nedivím. Dobre. Si predstavte, že by sočil na niektorého snitvo. Ďakujeme, Matúš, tebe ďakujeme. A Roma, teba si ešte necháme, ale postav sa. Tá, skoro som dostal pokupo. Matúš, ďakujeme. A Roman, teba ešte poprosíme, tu stiahni. Ja som rád, že tu máme takýchto odhodlaných figurantov, ktorí sú ochotní teda prísť o všetko. Niekedy sa to nevydarí 50 na 50. Odkiaľ má skočiť? Do strechy, hej? Jasné, z väčšej bedni. Niekto to viacej bol. Všetci fotíme. Igrán to prežíva. Dobre. Prvá časť dopadla veľmi dobre a teraz príde ten taký sok, pretože je najsa. Áno, ruky, čo je? Ono to vážne nie je sranda.
Pozor! Neboj sa, to neboli. Vidíme, ako sme mierne rozhladili, ale dobre, nevadí. Zatliskame Kovodovi, podporíme ho trošku. Si predstavte, že by ste ležali teraz tu noc. Čo by ste asi... Čo by sa vám dialo? Poďme, podporme ho trošku, poďme. To príde. Super! Hodný potlesk, priatelia, hodný potlesk, bol to úplne úžasné. Kolega to prežil, padá mi všetko z predstáka, ale v poriadku. Takže ďakujem veľmi pekne, budú ste skvelí, aj keď nás to bolo menej, ktorá bola fakt dobrá, takže Lukáš, Žil, Marek, Jani, ďakujeme veľmi pekne, príjemný deň. Bolo to krátke, ale úžasné. Kolega je hrdina, hrdinka. Dáme ti minimálnu vodu, dobre, zaslúžiš si. Čiže keby niekto zaslúžil sa stať takýmto bajkerom a to bicyklovým, čo má urobiť? Dobre, na tom nejakom okolný klub, ktorý to združuje, aby možno aj nebol nejaký samou, ale to je základ. Keď nie, tak stále môže sa trošku s tým byť, ale bude to ťažšie, takže viem tu minimálny odvok, ja som, ktorý jazdia aj tu odvolené, takže len to trošku pozerať okolo seba možno. Čiže kto chce dneska vo svete Facebooku a iných sociálnych sietí si určite ľudí, ktorí toto robia, nájdu. Takže ešte raz hodný podvod, ďakujeme chlapci. Super, toto teplo to bolo dokonalé, dúfam, že vy si ešte väčší teplo.